Zvieratka v zoologickej záhrade si počas letných mesiacov opäť prišlo pozrieť množstvo návštevníkov. Zároveň ich sem prilákali rôzne sprievodné aktivity a podujatia. Sezónu v tomto roku hodnotíme pozitívne, nakoľko sezóna v tomto roku je porovnateľná s minuloročnou, keď do konca augusta našu zoo navštívilo 118 000 návštevníkov, čo je v podstate len o 2000 návštevníkov menej ako minulý rok. Čiže sezóna tento rok je trošičku slabšia, ale keďže máme september teraz ešte teplý a sú teplé dni, aj víkendy boli tieto slnečné, takže predpokladáme, že mohla by byť podobná ako minuloročná. Novinkou tejto sezóny bola 90-metrová lanová dráha s 13 prekážkami pre návštevníkov od 5 do 12 rokov. Prvýkrát bola sprístupnená počas Medzinárodného dňa detí. Manky len sa tešil záujmu detí a možno je to aj tým, že sa nachádza priamo v areáli zoo a deti vlastne, keď to vidia, ako ostatní deti tam lezú, tak chcú ísť tiež. Ja si myslím, že návštevnosť na to, že to bolo tako ešte novinka, ešte nebolo to také známe, tak bola dobrá. Hlavne v tých letných mesiacoch mali sme tam 1300 detí za mesiac. Lákadlom pre návštevníkov sú však najmä zvieratká a tých je tu čoraz viac. Počas leta prišli k nám nový druh vtákov, ktoré sme ešte u nás nechovali, a to ibisy austrálske. A potom sme ešte skupinu svišťov preriových doplnili o nových členov. Živočíchov v exteriérovej záhrade si budú môcť návštevníci prísť pozrieť ešte do konca októbra. V rámci Svetového dňa cestovného ruchu 27. septembra tu bude pre všetkých platiť 20% zľava. Okrem toho sa môžu deti počas nasledujúcich mesiacov zapojiť do znovu obnovenej vzdelávacej aktivity. Opäť sme po nejakej prestávke trojročnej spustili krúžok Mladý zoológ. Je to krúžok vlastne, do ktorého sa môžu prihlásiť deti, ktorých zaujíma chod zoo a celkovo zvieratka a práca v zoo. Prihlasovať sa deti môžu do tohto krúžku do konca septembra. Je to individuálny krúžok, tak ako prebiehajú letné a zimné zookrúžky. Je to klasický krúžok, ktorý bude prebiehať od 2. do 3. po obede, raz mesačne. A budú tam sa vlastne, tie isté deti tam budú sa opakovať celý rok. Ukončenie sezóny sa už tradične spája s tzv. Halloweenskou party, ktorá nebude chýbať ani v tomto roku. Tento rok sa Strašidlá noc v zoo bude konať 29. októbra. Začiatok bude o 14. hodine. Čo sa týka programu, bude vyrezávanie, vydlabávanie donesených tekvíc, potom bude kúzelník Gabi a bude tam tombola a nakoniec bude lampionový strašidelný sprievod po zoo. V tento deň vlastne od 13. hodiny všetci návštevníci, ktorí prídu v kostýme alebo si donesú vlastnú tekvicu alebo lampión, tak budú mať vstup do zoo zdarma. Všetky ďalšie informácie týkajúce sa podujatí nájdete na stránkach zoologickej záhrady. Po ukončení sezóny bude pre návštevníkov naďalej sprístupnený pavilón Aquaterra, a to každý deň okrem pondelka.